Vítam nového videa a dneska si zahráme túto Blade Ball. Samozrejme by som bol rád za like a odber, ak sa ti toto video páči. Hlavne ho dopozeraj do konca, tak ti poviem. Vidím. Poviem, že nie som v tom úplný profik, pretože to hrám 2 dni. Takže napíšte mi, kto chodí do školy, nech dá like, a kto chodí do práce, nech dá odber. A kto nechodí nikde, tak nech dá koment. Díky za podporu. Do školy, ale však sa nehádaj. Nie. Putovarca, teda vyskazať. Tak se zaseklo, no, nepríde to žiadne, no som ti... Skopko! Yes. Ja trvím tak, keď budem červený, alebo vidím červenú loptu. Joj, to jak vedia urobiť. To je hrozne dobré. Tak, práškové sú dobré. Vypadni. Zomri. Yes. No ešte dva. 1, tu je 2, 3, 4. No to by už o chvíľu mohli zomrieť. Darčeky. A už zomri. Yes. Hlavne zase. No to mi je jedno. Čo? No na mňa išlo. Čo by som si tak kúpil? A mám toľko málo peniazy. Tento správa od Snapchatu, čo mi prišla, a od Capcotu, tak toto si nevšímajte. Áno. Koľko sa natáča toto video? Asi nezistíme nikdy. Nie som zvedavá, som sa lágal. Ja. Kedy už končíte? Ježiš. Čo je? Nevena vyhrala. To je. Tuto som v živote nemám. Čipek sa na mňa joinul. Very good vetr, braško. Toto je nulka. Maj taktik. Nie, ty la. Hoď to na mňa. No nic. Yes. Ja som dobre výbave. To bude v toho stlačiť a budem jak auto. Ako ten automat. To máš automaticky. Môže pripadať, že som hejko, ale nie som. Hneď žiadny ChatGPT. To je ako ešte tak rýchlo vidia. Ty.
som vám hovoril, že to je dobrá metóda. Yes. Možno to aj vyhrám. Neverím. Čože, keby som to vyhral? Ja som znamenal. Tak toto by bolo pre dnešné video všetko. Či toto video páčilo, tak daj like a odber a začať čus. Čau.